Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb pre dospelých v Holíči bude mať nové zariadenie, ktoré poslúži klientom na podporu zdravia i relax. Na jeho realizáciu budú môcť použiť financie, ktoré Holický domov získal z grantu nadácie Tesco v rámci programu Vy rozhodujete, my pomáhame. Z vybraných troch najlepších programov dostal projekt Fit Park pre seniorov a handicapovaných občanov najvyšší počet hlasov od zákazníkov jedného z obchodných reťazcov, ktorí mohli zahlasovať za jeden z troch projektov, ktoré boli vybrané, a domov dôchodcov v Holíči a sociálnych služieb vyhral a vyhrával od prvého týždňa. Boli tam tri organizácie a výhru, alebo teda tú sumu, získaval len jeden projekt. Symbolický šek s pridelenou finančnou čiastkou odovzdali predstaviteľky nadácie Tesco, riaditeľke Holického domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pre dospelých Daniele Vacovej. Dosiahnutý úspech ocenil aj Zdenko Čambal, podpredseda Trnavského samosprávneho kraja, ktorý je zriaďovateľom tohto zariadenia. Ja by som sa na začiatok veľmi rada poďakovala nadácii Tesco a všetkým zákazníkom, ktorí vybrali náš projekt, pretože hlasovali zákazníci. A o čo viac mám radosť, že prešiel projekt, ktorý bude v Holíči a bude slúžiť našim klientom, handicapovaným, ako aj seniorom, aj mestu Holíč. Vďaka aj takto získaným financiám budú môcť nový Fit Park využívať seniori a handicapovaní občania ešte v tomto roku.